Dobre vidieť, počuť, super. Takže už sa nám aj nahráva dnešný webinár. Tak môžeme začať. Ešte raz krásny večer všetkým. Verím, že sa ešte niektorí ľudia pripoja, prípadne si to potom pozrú zo záznamu. Tak moje meno je Jozef Ileš a konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už takmer 3 roky. Dnes sa budeme baviť o jedinečnom projekte pod názvom Skyway, voľne preložené nebeské cesty alebo nebeské dráhy. Celý čas to bude o doprave, konkrétne o inovatívnej doprave, s tým, že najprv sa pozrieme na to, čo nás trápi ohľadom tej dopravnej situácie, aké sú problémy, potom prečo vlastne ten Skyway tu musí prísť a vlastne už sa s tým aj začína. Hlavne včera vyšla perfektná správa, o ktorej vám tiež určite poviem v priebehu dnešného večera. No a taktiež sa pozrieme, aké výhody nám prináša táto nová doprava Skyway, čo všetko sa plánuje riešiť a celkom na konci sa pozrieme aj na príležitosť, ktorá sa nám tu ponúka, ako vlastne aj my vieme podporiť tento projekt a potom z neho dlhodobo profitovať a fakt, že aj vo veľmi slušných peniazoch. Takže toľko na úvod. Poďme rovno k veci. Prečo vlastne je tu tá potreba niečo zmeniť v tej doprave? Tak úplne jednoducho, za posledných x rokov, napriek tomu, že žijeme v technologickej dobe a tie technológie prekypujú zo všetkých strán a mobily sú už úplne inde, ako boli v 90. rokoch, taktiež počítače a ďalšie odvetvia. Tak v tej doprave síce sú nejaké inovácie, ale nejaký výrazný skok tam určite nie je. Naposledy tak výrazne ten dopravný trh zmenilo to, keď sa vynašli prvé lietadla a začalo sa s leteckou dopravou, ale odvtedy nič také prelomové neprišlo. Až teraz vlastne nastáva tá možno nejaká nová doba. Jednak aj ten Skyway, ale už sa riešia aj ďalšie zaujímavé inovácie v tej doprave. Ale určite ten Skyway má najväčší potenciál, pretože jeho najväčšou výhodou bude práve to, že bude komplexne zastrešovať ten dopravný trh. K tomu sa tiež ešte dostaneme. No a prečo vlastne sú tu problémy? Tak z jednoduchého dôvodu, že tie cesty sú plné aut a nevieme ich do nekonečna rozširovať. Výstavba diaľnic, nových železníc alebo aj toho metra je veľmi drahá. Mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť. No a najhoršie je to práve s tou automobilovou dopravou. Už aj u nás na Slovensku, hlavne v tých väčších mestách, tak v dopravnej špičke sú stále zápchy. Ľudia z okolia Bratislavy by o tom veľa vedeli rozprávať. Taktiež sú problémy veľké s parkovaním aj v tých menších mestách. A bežné sú aj meškania vlakov, lietadiel a tak ďalej. Čiže celkovo tá doprava sa nevyvíja správnym smerom. To už nehovorím o nákladnej doprave, treba z automobilovej, ktorú zabezpečujú prevažne kamiony a rôzne nákladiaky. Tie nám ničia cesty, znečisťujú nám životné prostredie, brzdia osobnú premávku. A tých kamiónov je celkom dosť na tých cestách a fakt, že niekedy človek až keď je v pozícii toho šoféra, že musí dlhé kilometre sa vliec za nejakým kamiónom a nemá priestor ho predbehnúť, tak je to potom aj zbytočne stresujúce. No a jediný ten priestor, ktorý ešte v podstate zostal nevyužitý, čo sa týka dopravy, keďže väčšina tých dopravných technológií a všetkých systémov, ktoré používame, sa sústreďuje na Zemi, tak jediný priestor je ten, ktorý vidíte teraz pred sebou na obrázku, čiže to je tá druhá úroveň,
Samozrejme v rôznej výške, niekde to môže byť len 5 metrov, 10 metrov, niekde to bude 20 aj 50 metrov nad zemou. Bude to záležať hlavne od reliefu krajiny, čiže od toho, kde sa to bude stavať, aký bude terén, či to pôjde ponad budovy, ponad cesty a tak ďalej. Toto všetko sa bude zohľadňovať. Dôležité je spomenúť, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín, aj mnohí významní vládni predstavitelia, rôzne celebrity a aj bohatí ľudia. Taktiež má stále väčšiu podporu aj zo strany rôznych firiem, odborníkov a aj zo strany médií. Už bolo viacero zmienok, či v rôznych časopisoch, novinách, v rôznych televíznych, na rôznych televíznych kanáloch, alebo na internete, čo sa týka sociálnych sietí, alebo rôznych článkov na rôznych webových stránkach a podobne. Samozrejme, každá minca má dve strany, tak ako o tomto projekte nájdete aj veľa pozitívnych správ, tak nájdete bohužiaľ aj veľa negatívnej kritiky. Ja som dokonca o tom napísal aj článok, kde vysvetľujem, prečo je aj toľko negatívneho popísaného na internete. Tam potom je dôležité si overovať tie fakty a tie tvrdenia, pretože sú aj rôzne diskusie, ale väčšina tých ľudí, čo o tom negatívne píše, tak nemá dostatok informácií, prípadne už sú tu aj rôzne konkurenčné boje a tlaky zo strany rôznych firiem, ktoré si dokonca aj platia ľudí, aby písali o tom negatívne informácie. Takže to len dopredu spomínam, aby keď ste si začali googliť niečo o tomto projekte, aby vás zbytočne neodradilo to, že nájdete aj nejaké negatívne informácie, aj typu, že je to celé podvod, že chcú oklamať ľudí a tak ďalej, tak ja sám za seba môžem povedať, že fakt som si o tom veľa prečítal článkov a napozeral videí za tie 3 roky pomaly na dennej báze, takže myslím si, že mám dostatok informácií o tom celom a aj to si dovolím povedať, že ovládam možno 30% z toho všetkého, pretože o celom projekte nevie úplne do detailov fakt, že nikto, ani samotný zakladateľ, pretože je to fakt taká široká tematika, že o tom by sa dalo hovoriť dlhé dni, ale nie je potrebné poznať a ovládať celý ten projekt dokonale a do bodky. Základ je pochopiť tú podstatu, že čo nám to všetko prináša, prečo tu je taký obrovský potenciál a verím, že na konci dnešného webinára vám bude všetko dávať zmysel, o čom vám postupne budem hovoriť. Čiže poďme k ďalšej podstatnej veci a to je to, že za každým dobrým projektom musí byť jasné, úplne jasné, kto to celé vymyslel, kto je ten tvorca a zakladateľ, či už firmy alebo projektu. Tu je to tento pán, ktorého vidíte pred sebou, pod celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Na čom je to celé postavené? Samozrejme, že má viacero patentov, ktoré má registrované po celom svete. Konkrétne je to už vyše 77 patentov. Taktiež vynašiel viac ako 140 vynálezov. Napísal mnoho vedeckých prác a rôznych publikácií. A za svoju takú celoživotnú prácu získal mnoho významných ocenení, certifikátov, rôznych diplomov, medailí a podobne. Nebudem nejak jeho rozoberať dopodrobna, lebo aj o ňom by sa dalo toho narozprávať celkom dosť, ale tých z vás, ktorých zaujíma do detailov, čomu sa venuje, čím všetkým si prešiel,
rôzne prekážky, aj to, že ho vinili za podvodníka, zmrazili mu všetky peniaze, ktoré vlastne mal na ten vývoj a výskum a tak ďalej. To všetko si viete pozrieť aj na tom webe, ktorý som vám dole teraz dal do chatu. Stačí na ňo kliknúť a je to jeho osobná stránka, ktorá je v ruštine a v angličtine, ale samozrejme viete si pomôcť aj Google prekladačom. Čo chcem však zdôrazniť pri pánovi Junickom je to, že on túto skvelú technológiu, túto skvelú myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže fakt tomu obetoval svoj celý aktívny život a aj preto je tento projekt a celkovo tá technológia prepracovaná do najmenších detailov. To je to podstatné, že prečo všetko v podstate je už v takej fáze konečne, že sa to ide realizovať. A teraz už zostáva len tá posledná časť, aby sa to postupne vybudovalo v jednotlivých krajinách, tie rôzne trate. No a tieto trate sa budú budovať na 100 rokov, takže ani si neviem predstaviť, čo tu bude o tých 100-200 rokov. Samozrejme, bude sa to budovať postupne, čiže nie je to tak, že o rok, dva už budú tie trate úplne všade, ale do 10, 15, 20 rokov to určite reálne je. Dobre, poďme ďalej. Poďme teraz k tej technologickej stránke, aspoň tak v rýchlosti, pretože aj tú technologickú stránku nebudem rozoberať dopodrobna. Nie je to účelom. Ale ak niekoho zaujíma, aj tá technologická stránka, je na to veľmi pekná brožúrka. Tiež som vám dole pridal odkaz na to. Je to dokonca až 84 strán, 100 otázok a 100 odpovedí o celom tom dopravnom systéme Skyway. Kľudne si to potom môžete pozrieť a to, čo vás bude zaujímať, tak si viete prečítať. Poďme aspoň k tým základom. Prečo to je strunová technológia? Úplne jednoducho. Vo vnútri sú predpäté struny, sú v podstate oceľové lana, ktoré sú zaliaté v betóne. Tým, že som povedal, že to sú predpäté struny, tak to predpätie vlastne zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Takže tak, ako ste to mohli vidieť na predchádzajúcom obrázku, tá konštrukcia je veľmi jednoduchá, aj rýchla, čo sa týka výstavby a veľmi lacná. No a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. Čo to znamená, tá rozťažnosť? To znamená, že tie koľajnice nebudú pokrútené bez ohľadu na to, aké bude vonku počasie, či budú extrémne horúčavy alebo extrémne mrazy. To znamená, že tieto trate vieme postaviť aj napríklad na púšti alebo na polopúšti, kde sú extrémne horúčavy. A takisto to vieme postaviť aj v extrémnych mrazoch, napríklad aj na Sibíri alebo v Antarktíde, kde sú fakt, že extrémne minusové teploty. Samozrejme, bude sa to staviať len na územiach, ktoré sú obývané a kde tie trate budú aj využívané dennodenne. Čo sa týka toho, tak fakt tomu nevadí ani nejaká snehová kalamita alebo poľadovica, prípadne narazový vietor až takmer do 250 km za hodinu, prípadne vlna tsunami do 20 metrov, alebo aj zemetrasenie takmer do 8. Richterovej stupnice. Čiže fakt tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia a to je jeho najväčšia výhoda. Že v podstate tu nemáme obmedzenia. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká, a to nám dovoľuje dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri mestskej doprave to bude až do 150 km za hodinu, pri vysokorýchlostnej doprave to bude až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. No a pri piatom type, čo je hyperrýchlostná doprava,
tak tá rýchlosť bude dokonca až vyše 1200 km za hodinu, čo je už rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť nedosahujú ani lietadla, tie prepravné jedine možno stíhačky. Čiže o takýchto rýchlostiach sa bavíme. Čo sa týka tej hyperrýchlostnej dopravy, tak tu dnes nebudeme nejako bližšie rozoberať, pretože tá jediná ešte nie je pripravená. Tam ešte trvá ten vývoj. Je to otázka ešte zo pár rokov, ale v dohľadnej dobe určite sa bude testovať aj tá hyperrýchlostná doprava. Čo sa týka ešte ďalších nejakých tých prvkov z technológie, tak tu chcem upriamiť pozornosť ešte aj na špeciálny systém proti vykoľajeniu. To je tento v krúžku. Takéto bočné koliesko, ktoré vlastne zabraňuje vykoľajeniu toho dopravného prostriedku. Čiže bezpečnosť tu bude fakt na tej maximálnej možnej úrovni. Pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso. To vymyslel pán Junický. Má na to aj patent. A v podstate to motokoleso tým točivým momentom si svojím spôsobom bude vyrábať aj časť elektrickej energie potrebnej na pohyb. Naviac na tú celú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbínky a solárne panely a tie tiež vlastne budú pomáhať výrobe tej elektrickej energie. Čiže hlavný pohon bude elektrická energia a aj preto sa bavíme o ekologickom projekte, čo je tiež veľmi podstatné. Teraz prichádzame úplne k najdôležitejšej veci a to je tá komplexnosť, ktorú som už nadčrtol. Fakt na svete doteraz neexistuje žiadna firma alebo nejaký dopravný systém, ktorý by komplexne zastrešoval dopravu ako takú. Napriek tomu, že v doprave pôsobí veľmi veľa firiem a rôznych spoločností, či sú to letecké spoločnosti, železničné, autobusoví dopravcovia, rôzne kuriérske spoločnosti a tak ďalej. Tých firiem je fakt, že veľmi veľa celosvetovo, ale nie je ani jedna jediná, ktorá by riešila dopravu komplexne. Práve o to sa ide pokúsiť Skyway a to cez 5 rôznych typov dopravy, čiže nie jeden, ani nie dva, ale 5 rôznych typov. Piatý je tá hyperrýchlostná, ktorá sa stále vyvíja, ale tie 4 základné už sú vyvinuté a pripravené a tie sa začínajú pomaličky realizovať. Čiže prvý typ, mestská doprava, ale aj medzimestská na krátke vzdialenosti. Ďalší, nákladná doprava. Tretia je vysokorýchlostná doprava. A štvrtý typ, turisticko-rekreačná alebo aj inak povedané vyhliadková doprava. Poďme pekne za radom. Jedna z tých nosných dopravných technológií určite bude mestská doprava. Tá sa bude realizovať na krátke vzdialenosti, hlavne ako mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Kľudne to môžeme prirovnať napríklad k sieti električiek, ako máme vo veľkých mestách, či už sú to električky v Bratislave, Košiciach a podobne. Tak presne takto môžeme mať aj trate od Skyway, len to bude nad zemou na tej druhej úrovni, čiže nie sú tam žiadne obmedzenia, žiadne semafory, žiadne kruhové objazdy, žiadne nejaké obmedzujúce rýchlostné limity a tak ďalej. Rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu, v priemere bežne okolo tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušné, preto aj vo veľkých mestách sa tí ľudia z jednej strany mesta na druhú presunú vo veľmi krátkom čase. A taktiež táto doprava bude fungovať aj medzi mestami, ale maximálne do tých 200 km. Keď už to budú väčšie vzdialenosti, tak tam sa bude používať vysokorýchlostná doprava. Veľmi pekne túto dopravu charakterizuje tento obrázok, kde je úplne jedno, aká bude tá situácia na ceste. Či tam budú stovky aut a dvoj-trojhodinové zápchy. Tí ľudia, ktorí v
pôjdu ponad cestu tou Skyway dopravou, Skyway technológiou, tak sa veľmi rýchlo prepriavajú z miesta A do miesta B. A o to tu celé ide. Hlavným cieľom je, aby sa odľahčila dopravná infraštruktúra, aby jednotlivé dopravné systémy vrátane Skyway boli medzi sebou lepšie poprepájané. A keď sa bavíme o doprave Skyway, tak sa bavíme o najlacnejšej, najrýchlejšej, najbezpečnejšej, najspoľahlivejšej a ešte aj najekologickejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Myslím, že len v tejto jednej vete sa skrýva ten obrovský potenciál a zmysel, prečo to vlastne sa všetko tvorí a bude budovať v najbližšom období. A ešte naviac, keď sa na to pozrieme z pohľadu dvoch hlavných odvetví, a to je, že sa rieši doprava ako to hlavné odvetvie, ale s dopravou a hlavne s tou nákladnou dopravou, čo je ten druhý typ, úzko súvisí aj svetový obchod, čiže obchod medzi jednotlivými krajinami. Tak v týchto dvoch odvetviach, obchod a doprava, tak sú obrovské peniaze a samozrejme, ak príde firma, čo teraz to zatiaľ vyzerá na Skyway, keďže žiadna iná firma, ktorá už funguje alebo nejako teraz začína, nemá takéto ambície, tak ak sa Skyway stane tou hlavnou firmou, ktorá bude zastrešovať jednak tú dopravu a bude podporovať ten svetový obchod, tak fakt sa bavíme o veľkých peniazoch. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak sa budú prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj rôzne nerastné suroviny, uhlie, štrk, drevo a tak ďalej. Fakt, že rôzne materiály a aj komplet celé palety alebo aj celé kontajnery. Už sa buduje kontajnerová trať aj v Bielorusku, aj v Emirátoch, čiže všetko je vo vývoji, ale povedal by som, že už na tom konci, pretože ten celý výskum, vývoj trvá už niekoľko rokov a konečne prišiel ten čas, kedy sa ten výskum hlavný a ten vývoj ide dokončievať a potom už sa budú realizovať len konkrétne adresné cielené projekty, čiže konkrétne trate, či už sa bavíme o mestskej alebo tej nákladnej doprave. Čo sa týka tretieho typu, tak to je vysokorýchlostná doprava. Rýchlosť som spomínal tých 500 km, neskôr aj viac. Aj nákladná, aj vysokorýchlostná doprava, tak sa budú realizovať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, aj viac, kde sa prepoja od seba aj ďaleko od seba vzdialené mesta, jednotlivé štáty, či dokonca aj celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Napríklad, čo sa týka nákladnej doprave, tak tá lodná doprava sa zvykne realizovať tými obrovskými loďami. Tie námorné kontajnery sa takto prepravujú. Myslím, že ten kontajner jeden váži okolo 30 tón. A z Číny do Európy sa vozia tie kontajnery tými obrovskými loďami. Trvá to veľmi dlhý čas, 2-3 mesiace, niekedy aj dlhšie. Nie je to úplne lacná záležitosť. A ešte tie lode dosť znečisťujú hlavne moria a oceány, keďže sú už v dezolátnom stave. Mnohé majú už niekoľko aj desiatok rokov. Tak práve keď sa pozeráme na celý ten projekt aj z toho ekologického hľadiska, tak určite by bolo lepšie, ak by sme mali napríklad takúto nákladnú trasu až z Číny do Európy a tie kontajnery by sa prepravovali týmto spôsobom. Mali by sme to tu oveľa skôr, už za pár dní, s minimálnymi nákladmi, keďže aj ten celý systém je plne automatizovaný,
Čiže žiaden šofér by tam nebol, ktorý by to nejako ovládal. Všetko je naprogramované cez počítače, cez satelity a plne automatizované. Naviac, čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak tá sa dá bez problémov postaviť aj cez more, hlavne tam, kde sú plitké dna, kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne trať aj do mora, kľudne aj pár kilometrov a sa bude tovar nakladať a vykladať priamo z lode. To je obrovská konkurenčná výhoda, ktorú teraz nevie poskytnúť žiaden iný dopravný systém v súčasnosti. No a čo sa týka toho štvrtého typu, tak to je tá vyhliadková doprava. Tá sa dá postaviť takmer kdekoľvek, kľudne aj v horách, alebo sa prepoja dve dedinky medzi sebou, alebo dve malé mestečka v lyžiarskych strediskách, v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, kľudne k nejakým hradom, zámkom a tak ďalej. Fakt, táto doprava je úplne jednoduchá, veľmi rýchla na výstavbu a je lacná, takže dá sa to postaviť takmer kdekoľvek a dá sa to dokonca prispôsobiť aj podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov, čiže investorov. Napríklad aj v komplexe veľkých firiem, ktorí to budú chcieť využiť či už na prepravu ľudí v rámci nejakého komplexu, alebo na prepravu nejakých materiálov, strojov a tak ďalej. Fakt, že to využitie bude veľmi, veľmi pestré. Rýchlosť do 150 km za hodinu a vzdialenosť maximálne tých 200 km, ako je aj pri mestskej doprave. Budú rôzne modely, hlavne takýto dvojmiestny, ale budú aj iné. Toto sú reálne obrázky. Tento unibike už existuje a dokonca bol prvýkrát odprezentovaný verejnosti ešte v septembri roku 2016, takže už pred 2,5 rokmi. Na to, aby vlastne mohla nastať už realizácia konkrétnych tratí, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark, ktorý slúži ako také vývojové testovacie, certifikačné a predvádzacie stredisko. Tam sa všetko vyvíja, alebo väčšina vecí, aby som bol úplne presný. Tam sa testujú jednak tie dopravné prostriedky, tie koľajnice a tak ďalej. Tam sa všetko certifikuje. Napríklad mestský dopravný systém je plne certifikovaný. Mnohé dopravné prostriedky už sú certifikované, väčšina z nich. Jedine sa čaká za vysokorýchlostným modelom. Tam sa najprv musí dobudovať tá testovacia trať k tomu. Čo sa týka toho predvádzania, tak len za rok 2017 tento ekotechnopark, ktorý je postavený v mestečku Marina Gorka v Bielorusku, tak navštívilo vyše 50 delegácií z rôznych krajín sveta, aj mnohí významní politici a investori. Čiže je najlepšie sa ísť na to pozrieť. Vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. No a preto vlastne tento ekotechnopark je otvorený hlavne pre tých dôležitých ľudí, ale raz ročne má možnosť ísť tam ktokoľvek, čiže ktokoľvek zo širokej verejnosti sa môže ísť pozrieť na Ecofest. Je to taký špeciálny deň a o tom vám tiež ešte trošku poviem viac o chvíľu. Je to na rozlohe 36 hektárov a sú tam postavené tri trate, nákladná trasa, mestská a vysokorýchlostná. Ešte vám dám dole do chatu jedno videjko, aby ste mali jasnú predstavu, ako táto doprava už vyzerá, pretože väčšina vecí už existuje aj v reále, čiže nie len niekde na papieri alebo nejakej počítačovej animácii, ako to bolo
pred 3 rokmi, keď som s týmto projektom začínal aj ja. Teraz tieto veci už fungujú. Za seba poviem, že som sa už na tom 2-krát aj viezol. Konkrétne na tom Unibuse, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. A 3-krát som bol už osobne aj v tomto ekotechnoparku, ktorý som vám práve teraz odprezentoval. Tu ešte môžete vidieť fotky, ako prebiehal ten vývoj v čase. Tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015. Už o rok na to, v novembri roku 2016, bol prvýkrát do prevádzky spustený ten dvojmiestný unibike na tú vyhliadkovú dopravu. A následne v máji 2017 bol prvýkrát nasadený tento 14-miestný model, na ktorom som sa ja prvýkrát zviezol presne o rok, čiže konkrétne máj 2018. Odvtedy už boli zostrojené aj ďalšie dopravné prostriedky a celkovo už je nejako 9, možno už aj 10. Takže a stále ten vývoj prebieha a pokračuje. Toto je jeden z tých posledných modelov, ktorý bol vyvinutý a prvýkrát odprezentovaný na veľmi významnej výstave Innotrans v septembri roku 2018 v Berlíne. V podstate je to najdôležitejšia výstava celosvetovo o koľajových systémoch. Koná sa raz za 2 roky, stále v tom Berlíne a Skyway sa už 2-krát zúčastnil na tom Innotrance a tú pozornosť na seba upriamil hlavne na tom poslednom Innotrance, kde bol odprezentovaný práve tento model vysokorýchlostný, ktorý je veľmi luxusný dopravný prostriedok, pretože má také vychytávky, ako je vyhrievanie sedadla, masáž sedadla, klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie, každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde je internet, filmy, hudba, dokonca aj webkamera, čiže človek vie byť spojený aj s okolím, či už s rodinou, kamarátmi a podobne. Tieto dopravné prostriedky, a to sa nebavíme len o tomto vysokorýchlostnom modele, ale aj o ďalších, majú v sebe zakomponované tie najnovšie technológie, ako sú rôzne senzory, radary, kamerové systémy, GPS, Wi-Fi a ďalšie tie moderné technológie. Takže fakt veľmi luxusný dopravný prostriedok a ohromili všetkých ľudí, ktorí sa osobne zúčastnili a všetci, vrátane mňa, sme mali len príjemné pocity a sme radi, že vlastne sme v správnej firme, keď to tak môžem povedať, a podporujeme ten správny a výnimočný projekt. Bol tam vystavený aj takýto trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Konkrétne tam sú miesta len na sedenie. Do každej sekcie vojde presne 6 ľudí, čiže tento trojsekciový unikár dokáže previesť 18 ľudí. Samozrejme, tých unikárov za sebou môže ísť aj viac. Tam rozostupy môžu byť každé 3 sekundy, takže vôbec nie je problém, čo sa týka kapacity prepravy. Tá kapacita bude oveľa vyššia aj ako napríklad metra alebo vlaku, takže vôbec nie je problém ani s týmto. Tu už prichádzame k Ecofestu, ktorý som spomínal. Posledný Ecofest sa konal 4. augusta minulého roku. Zvykne to byť práve v lete, kde jednak je dobré počasie a stále aj za ten rok sa veľa toho spraví a práve tie všetky novinky a rôzne vychytávky sú odprezentované na tejto celoročnej akcii. Aj tento rok by to malo byť v tom Bielorusku a znova asi niekedy cez leto. Každému odporúčam sa zúčastniť, aj tí, čo ste tu noví a prvýkrát počujete o tejto doprave, pretože tam, čo
človek pochopí veľkosť daného projektu a čo nám všetko prináša, či už teraz, alebo v dohľadnej budúcnosti. A možno aj vďaka tej osobnej skúsenosti sa rozhodne podporiť tento projekt ešte viac ako dovtedy. Čo sa týka takej najdôležitejšej, nie že situácie, ale taký najdôležitejší bod z tohto Ecofestu bol práve to, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa prvýkrát previesť na tejto doprave. Ľudia sa vozili na troch rôznych dopravných prostriedkoch. Na tomto jednosekciovom unikare, potom na tom 14-miestnom unibuse, na ktorom som ja šiel v máji 2018, no a tiež aj na tomto 48-miestnom unibuse, ktorý je dvojkoľajový, čiže väčší model. Ja som sa práve na tomto viezol. Jazda bola veľmi plynulá, veľmi tichá, pohodlná. A určite si viem predstaviť, že takto sa ľudia budú bežne prepravovať o niekoľko rokov. Ja verím, že sa dočkáme aj na Slovensku, aj keď uvidíme. U nás nie je ľahké presadiť takéto nové dopravné systémy alebo čokoľvek, čo prichádza zo zahraničia. Väčšina vecí k nám prichádza medzi poslednými. Ale verím, že sa dočkáme aj my o niekoľko rokov a že sa potom na tom pravidelne budeme vedieť pripravovať. Bodaj by vznikla aj trať z Košic do Bratislavy. Ja viem, že mnoho ľudí tomu neverí, keďže nevieme postaviť ani tú jednu diaľnicu. Ale tým, že toto je oveľa jednoduchšia výstavba a hlavne lacnejšia, tak ja dúfam, že sa raz dočkáme. Sám som zvedavý a budem to určite sledovať. Na tom Ecofeste sme mohli vidieť aj takýto dron, čo je v podstate tiež svetový unikát. Vytvoril to priamo Skyway. Tieto drony budú pomáhať pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch, pretože tento dron má nosnosť takmer 1,5 tony. To znamená, že dokáže zdvihnúť aj celý pilier a odniesť na to potrebné miesto. A dolet to má takmer až 3,5 hodiny, čiže práve s takýmito parametrami, jednak čo sa týka toho doletu, aj čo sa týka tej nosnosti, doteraz ešte nebol vyvinutý žiaden iný dron a aj v tomto má spoločnosť Skyway prvenstvo. Tieto drony sa budú používať aj v iných odvetviach, napríklad v stavobníctve, potom možno na nejaké záchranárske akcie a tak ďalej, pretože už teraz je o to záujem a oni sa netaja ani tým, že potom budú predávať tieto drony a budú pomáhať aj iným firmám, aby takéto drony mohli využívať aj vo svoj prospech. Samozrejme, nebude to lacná záležitosť. Myslím, že jeden taký model bude stať okolo 5 miliónov dolárov. Taktiež sme mohli vidieť aj takýto Uniwind, to je podobný model ako ten dvojmiestný Unibike. Toto je ešte menší a užší model, tu sedia ľudia oproti sebe a bude sa to dať postaviť fakt ešte možno na viacerých miestach ako tie Unibike. Čo sa týka ďalšej veci, ktorú si ja veľmi cením, tak je to, že aj osobne sa poznám s tými najdôležitejšími ľuďmi z projektu. Dokonca som mal už aj trikrát tú česť sa osobne stretnúť s pánom Junickým, čiže zakladateľom. Veľmi charizmatický pán a človek s veľkým srdcom. Pre mňa najväčšia radosť, že práve on je ten zakladateľ a ten hlavný človek v projekte, pretože jeho hlavným cieľom je nielen vybudovať tú dopravu ale na Zemi, ale aj prispieť k záchrane planéty. Jednak vďaka tej ekológie, čo sa týka tej dopravy, taktiež má rozpracovaný vesmírny projekt SpaceWay,
ktorý by sa mal realizovať potom v tom druhom slede, ako náhle už bude vybudovaná tá doprava na Zemi, tak potom tie škodlivé odpady práve z našej planéty by sa mali vyvážať do vesmíru a tam sa budú likvidovať. Čiže o tom je ten ďalší projekt Spaceway. Ten je rozpracovaný a tiež pripravený, ale zatiaľ len v tej teoretickej rovine a to bude veľmi, veľmi nákladný projekt, čo sa týka financií, čiže aj preto je treba najprv vybudovať tú dopravu na Zemi, zarobiť aj tie potrebné financie, aby sa potom mohol realizovať aj ten vesmírny projekt. Ďalšou veľkou konkurenčnou výhodou je to, že na každú tú kolejnicu vieme nainštalovať naraz akékoľvek dva typy z tých štyroch hlavných. Čiže bude sa to dať rôzne kombinovať. Napríklad tu zo spodu vidíte mestskú dopravu, alebo v pozadí zo spodu je nákladná doprava, pretože sa používa závesný systém, je to na tej koľajnici zavesené, alebo návesný systém, to je ten zhora, napríklad tu konkrétne to je vysokorýchlostná doprava, ale treba tak nákladná kontajnerová môže byť aj z vrchu, aj zo spodu, čiže fakt sa to bude rôzne používať podľa individuálnych požiadaviek, tam presne, kde sa to bude staviať takéto trate. Samozrejme, že to pôjde aj oboma smermi. No ako som povedal, bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, napríklad na autobusy, vlaky, metro a podobne. Tento obrázok zase dokladuje tiež to, čo som už načrtol, že tento dopravný systém vieme, Skyway vieme postaviť aj na púšti. Preto ma o to zaujím celý arabský svet, krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrain, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Hlavne posledné dva menované štáty, čiže Saudská Arábia a Emiráty, majú eminentný záujem o tento nový inovatívny druh dopravy. A najviac toho sa deje už od minulého roka práve v Emirátoch. A ja osobne tam letím presne o týždeň, takto v stredu, čiže budúci týždeň nebude webinár ani potom o dva týždne, pretože to sa akurát budem vracať z tých Emirátov, čiže dva týždne bude pauza, ale hneď potom, ako sa vrátime z tých Emirátov, tak určite vás budem informovať o najnovších informáciách. Včera napríklad bolo zverejnené, že oficiálne Emiráty potvrdili, že idú budovať 15-kilometrový úsek pre mestskú dopravu. Bude mať 21 staníc a čo sa týka kapacity prepravy, tak to bude 8400 cestujúcich za hodinu v jednom smere. Čiže to sú veľmi pekné čísla a toto je tá najdôležitejšia správa za posledné obdobie. No a čo sa týka konkrétne tej mojej návštevy v Emirátoch, tak jednak tam máme dvojdňové školenie, ale určite sa pôjdeme pozrieť na jeden deň aj na tú výstavu, ktorá tam prebieha. Buduje sa tam inovačné centrum, čiže oni tam majú veľký záujem o túto dopravu, jednak aj vysokorýchlostnú trasu, tam budujú aj nákladnú kontajnerovú, aj tú mestskú trasu budú budovať, takže všetky tie hlavné typy a to je to najdôležitejšie, pretože už prišla tá fáza, za ktorou hlavne tí, čo sme dlhšie v projekte, čakáme, aby to už bolo niekde reálne postavené, aby sa na tom začali prepravovať jednak ľudia, potom aj tovary, keď sa bavíme o tej nákladnej doprave a to je to kľúčové. A potom, keď už to bude v tých Emirátoch, tak sa to veľmi rýchlo presadí do ďalších krajín, či už okolitých, alebo aj do ďalších kontinentov, pretože záujem je obrovský. Celkovo je rozpracovaných vyše 200 projektov z rôznych krajín, či sú to Filipíny, Indonézia, India, potom Japonsko, Mongolsko, z Afriky je to hlavne Kenia, Pobrežie slonoviny, Nigéria,
z Južnej Ameriky, Chile, Peru, Argentina, Brazília, ďalej zo Severnej Ameriky, USA, Kanada, z Európy, Švajčiarsko, Bielorusko, Rusko, Turecko, Taliansko, Belgicko. Takmer všetky kontinenty o to majú záujem a väčšina tých najdôležitejších krajín, samozrejme, ako náhle to už bude niekde v reále postavené, tak o to rýchlejšie ten záujem sa bude zvyšovať, o tom som ja osobne presvedčený. Ešte spomeniem, že dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Ak sa bavíme o Skyway, bavíme sa o jedinej dopravnej technológii, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. A aj z tohto dôvodu Skyway bude možné postaviť dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá iná dopravná technológia. A práve tá ekológia je veľmi dôležitá. Už sme si dosť zničili tú našu planétu. Stále viac sa o tom píše, či na sociálnych sieťach, alebo v rôznych médiách. Už aj veľa politikov sa k tomu vyjadruje, alebo rôznych celebrít. Čiže pomaličky a konečne by som to povedal, že sa začína riešiť aj tá ekologická zložka, že by nám nemalo byť jedno, čo tu necháme hlavne tým ďalším generáciám, a práve aj Skyway doprava by mohla a mala prispieť k tomu, aby sa zlepšil vplyv na to životné prostredie. Čo sa týka dôsledkov toho plošného zavedenia, keďže fakt Skyway postupne prejde možno do všetkých krajín sveta, nehovorím, že to bude zajtra, ale v najbližších rokoch, tak tie dôsledky sa rozdeľujú do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. K sociálnym by som zaradil len to, že je to nová vec, čiže sa zvýši životná úroveň obyvateľstva, zvýši sa zamestnanosť, bude to mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku daného štátu. No a čo sa týka tej ekológie, tak nebudeme znečisťovať to životné prostredie. Žiadne výfukové plyny, posypové soli, nejaké poškodené pneumatiky a tak ďalej. A taktiež nebudeme ani nejako brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Na mnohých miestach budeme môcť sledovať tie zvieratá v ich domácom prostredí a verím, že to bude možno aj niečo na spôsob safari, že sa budeme prepravovať a popod nás sa budú pásť rôzne druhy zvierat a už teraz si viem predstaviť tie nádherné výhľady. Ďalšou dôležitou otázkou je otázka bezpečnosti. Bavíme sa tu o nulovej nehodovosti, pretože v porovnaní napríklad s automobilovou dopravou bude Skyway až 10 000 krát bezpečnejší. Možno, že sa vám to číslo zdá až príliš vysoké, ale úplne jednoducho, už len tým, že to bude na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne z troch hlavných dôvodov. Nehrozí zrážka so žiadnym dopravným prostriedkom, pretože väčšina tej dopravy je realizovaná na zemi a lietadlá sú zase moc vysoko. Taktiež po druhé sú zamedzené zrážky s chodcami. Ľudia tiež zatiaľ nevedia lietať, takže ľudia budú stále pod na tej prvej úrovni a nie na tej druhej, ako bude Skyway. A tretí dôvod je, že nehrozia zrážky ani so zvieratami. Aj u nás sa bežne stáva, že skočí jeleň, srna, diviak, pes, mačka, akékoľvek zviera. A hoci kedy tá havária končí aj s veľmi katastrofálnymi následkami, pretože ročne na cestách zomrie až okolo 1,5 milióna ľudí. Samozrejme, väčšinou sú to nehody auta medzi sebou, prípadne auto, vlak, auto, električka a tak ďalej.
ale tie čísla sú veľmi vysoké a veľmi zlé. A pritom celkovo až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky pri všetkých dopravných nešťastiach ročne. A práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky, keďže nehrozia tie zrážky, ako som povedal. Samozrejme, že vo vnútri sa niečo môže pokaziť, ale pri najhoršom to zostane stať a to je celé. Ľudia neprídu jednak o svoje životy a ani k žiadnym zraneniam. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Na ľavej strane máte vypísané aj všetky výhody, ktoré nám ponúka Skyway doprava. Väčšinu som spomenul, ako napríklad nízke náklady na výstavu, nízke prevádzkové náklady, tú plnú automatizáciu, vysokú rýchlosť, ďalšia vec napríklad bez negatívnych vplyvov na človeka. A veľmi podstatný je aj ten posledný bod 12. rýchla návratnosť investície. Bolo prepočítavané, že mestská trasa, doba návratnosti by mala byť okolo 3 rokov, tá vysokorýchlostná okolo 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti v porovnaní s výstavbou diaľnic, železnic alebo metra, kde sa bavíme o desiatkách rokov, kľudne 15, 20, 30 rokov, niekedy aj viac. A preto si to mnohé krajiny nemôžu dovoliť a aj preto je tá doprava v takom stave, ako je, bohužiaľ. Teraz však už máme cestu, ako to zmeniť a začína sa to meniť, čo môžeme byť len radi. Dokonca budú vznikať aj líniové mestečka. Napríklad jedno také sa má vybudovať v Abu Dhabi. Malo by byť kompletne hotové do roku 2030. Majú tam len takýto púštny ostrov, ktorý sa dá celý zazelenať a vybuduje sa komplexný dopravný systém, ten mestský. Jednak to bude všetko medzi sebou poprepájané, aj s pevninou, dokonca sa v tých pilieroch, ktoré sú zároveň prestupné stanice, bude aj bývať, čiže to bude ďalší príjem pre firmy z tých prenajmov bytov. Tu môžete vidieť tie obrázky na inteligentné mesta, alebo po anglicky smart cities, kde bude prevládať zeleň, príroda a možno aj taký lepší, zdravší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Čo sa týka ďalších projektov, tak ako som povedal, je ich viacero. Tu napríklad je projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže tu priamo vidno tú nadväznosť na ten iný dopravný systém, ako je metro, ale kľudne to môže byť na vlakovú stanicu, autobusovú a podobne. Čo sa týka Austrálie, tak v Austrálii je tiež viacero projektov pripravených. Tam sa najviac o to pričiňuje tento pán Rod Hook. Aj s ním som sa osobne stretol ešte v septembri roku 2016 na Inotrance. On je bývalý minister dopravy Južnej Austrálie, čiže nie hocikto. A aj vďaka nemu už vznikla dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe už jednotlivých projektov v tej Austrálii. Čo sa týka tej situácie v Emirátoch, tak to som povedal. Myslím, že väčšinu viac o tom netreba nejako hovoriť, jedine, že tam to má na starosti hlavne tento pán. Je to jednak premiér krajiny a zároveň viceprezident a jeden z najbohatších ľudí na svete. To meno stále zabudnem, nejaký Mohamed Rashmit, viete si to dohľadať na internete. Čo je dôležité, že ak sú v tom zapojení takíto ľudia, ktorí jednak disponujú s obrovským majetkom, ale aj tým politickým vplyvom, tak je oveľa ľahšie potom presadiť aj takéto nové dopravné systémy. No a tá správa, ktorú som vám povedal zo včera, to aj dosvedčuje. Čiže teraz už nie je otázka, či tu ten Skyway bude,
ale už je len otázka, že kedy sa postaví a dokončí prvá tá trať, kedy potom začne firma zarábať a kedy bude potom aj vyplácať vlastne peniaze všetkým svojim podporovateľom, lebo o to tu celé ide. Čo sa týka nejakých tých certifikačných vecí alebo dôležitých dokumentov, tak prvý z nich bolo vydané strategické uznanie priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie dňa 11. februára roku 2016, kedy samotné ministerstvo uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Aj vďaka tomu stúpla dôveryhodnosť celého projektu a celej firmy. Samozrejme, za posledné roky firma získala mnoho dôležitých certifikátov, ako je napríklad ISO 9001, 14001, ISO 40001 a ďalšie. No a veľmi dôležité boli aj už konkrétne certifikáty za dopravné prostriedky, či už ten Unibike, Unibus alebo ďalšie. Prvé boli certifikované práve tie dva, Unibike dvojmiestný a 14-miestný Unibus, konkrétne 15. decembra roku 2017. Doteraz sme sa na celý tento projekt pozerali z pohľadu ľudí, nás cestujúcich, jednak čo nám to priniesie, ak sa na tom budeme prepravovať, trebárs keď by to bolo postavené v Česku, na Slovensku a podobne, alebo keď sa na tom zväzieme niekde v zahraničí. Ale je tu ďalšia veľká príležitosť s týmto projektom spojená, ako som už viackrát načrtol, a to je práve to, že každému, komu sa ten projekt páči, vidí v tom zmysel a ten obrovský potenciál, ktorý sa tu ponúka, tak sa môže slobodne a dobrovoľne rozhodnúť, že chce finančne podporiť túto skvelú vec, jednak vyriešenie tej dopravnej situácie, ale ďalších x vecí s tým súvisiacich. Je to spravené systémom crowd investingu, čiže po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek zo širokej verejnosti, či sú to bežní ľudia, podnikatelia, firmy, malí investori, veľkí investori, môžu podporiť tento projekt a zakúpiť si podiely tejto spoločnosti. Predávajú sa rôzne balíčky tých podielov. Momentálne sme v polovici 13. etapy, s tým, že v najbližších týždňoch sa bude prechádzať do poslednej časti, to je 13.3 tej 13. etapy, a onedlho, možno mesiac, maximálne pár týždňov naviac, by sa mala začať aj 14. etapa. Tento projekt je rozvrhnutý na 15 etap, stále sme v tej startup fáze, čiže v tej začiatočnej fáze pred tou hlavnou výstavbou, ale práve teraz sú tie podiely veľmi lacné a určite, ak si to človek zaobstará, tak nebude ľutovať, pretože tie podiely vie teraz kúpiť veľmi lacno a v budúcnosti budú mať vysokú hodnotu. A hlavne všetci investori, ktorí budú držiteľmi podielov, pretože že sú to majetkové podiely, čiže my máme všetci priamo majetkovú účasť vo firme, čiže v podstate sme všetci spoluvlastníci tejto technológie alebo spolupodielníci, tak všetci potom budeme dostávať dividendy ako podiel na zisku z tohto celého projektu. Investuje sa priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti, a potom aj tie dividendy sa budú vyplácať vlastne z celkových ziskov toho holdingu. Čiže nie z jedného projektu, napríklad čo sa bude budovať teraz v Emirátoch, ale zo všetkých projektov, ktoré sa postupne budú budovať po celom svete. A tu je tá obrovská sila. Čo sa týka tých balíčkov, tak sú rôzne. Napríklad je takýto zvýhodnený Inotrans, kde sa investuje 3x po $1000. Veľmi zaujímavý balíček, určite odporúčam. Alebo 2x $300. A potom sú dve hlavné cesty, ako vstúpiť do projektu. Samozrejme, registrácia je zdarma,
No a potom každý sa si sám vyberie, akou cestou chce podporiť tento projekt. Či už si zakúpi splátkový balíček, alebo jednorázový. Najviac obľúbené sú práve tie splátkové programy, pretože najväčšou výhodou je to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Začína to od sumy $25 mesačne, alebo $50, 100, 200, 500, 1000, 2500, alebo aj $50 000 mesačne. Pardon, $5000 mesačne, čiže dokopy $50 000. Pretože každý jeden z týchto 8 balíčkov sa spláca 10 mesiacov. Ja vám približím tento $200, ktorý je najviac predávaný na Slovensku a stále jeden z najvýhodnejších. Tak splátka je 200 mesačne, 10 splátok, dokopy je to investícia $2000. Ako náhle je to celé splatené, tak daný investor získava 78 tisíc podielov. S tým, že je možné získať ešte aj bonus 2000 podielov, dokopy to je potom presne 80 tisíc podielov. Ten bonus získa každý, kto zaplatí na začiatku dvojitú splátku, čiže namiesto $200 zaplatí 400 a tým pádom to o mesiac zaplatí celé skôr. Je tu ešte uvedený taký pojem, že diskont. Ak je zaplatená tá dvojitá splátka, tak ten diskont vychádza presne číslo 40. Diskont po slovensky inak povedané aj zľava. Ten vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže nominálna hodnota každého podielu je 1 dolar. Samozrejme, reálna hodnota ešte taká nie je, tá je pár centov. Ale ako náhle firma pôjde na burzu, tak práve s tým 1 dolárom by chceli vstupovať na tú burzu. Kedy to presne bude, to samozrejme, že je ešte otázne, možno niekoľko rokov, ale nie je podstatný ten vstup na burzu, podstatné sú tie dividendy. A tie nijako nesúvisia so vstupom na burzu. Dividendy sa začnú vyplácať vtedy, ako náhle firma začne reálne zarábať, dosahovať zisk a 20% z čistého zisku toho holdingu sa bude rozdeľovať medzi vlastne všetkých investorov, presne podľa toho, kto koľko bude vlastniť tých podielov. Samozrejme, že platí, čím vyšší počet podielov, tým vyššie dividendy a taktiež platí, čím vyššia investícia, tým vyššie ten diskont, tým vyššia tá zľava. Verím, že to je všetko, ako by som povedal, jasné. Ak niečo nebude jasné, tak potom na konci o chvíľku budete mať priestor aj na otázky, tak ľudne sa spýtajte, čokoľvek vás bude zaujímať. Potom sú aj jednorázové programy. Tie sú určené hlavne pre veľkých investorov, kde sa bavíme o sumách ako 25 tisíc, 50 tisíc, 100 alebo aj 150 tisíc dolárov jednorázovo. Samozrejme, že tu už sú tie diskonty ešte zaujímavejšie, ale dajú sa kúpiť aj menšie jednorázové balíčky z takej tabuľky, kde sa dá zakúpiť napríklad 2500 alebo $500 a podobne. Poďme ešte narýchlo k číslam. Odkiaľ sú tie čísla, tak veľmi jednoducho povedané, celé to duševné vlastníctvo, kompletne celá tá technológia, celé to know-how, ktoré priniesol pán Junický so svojím tímom, aj všetky patenty, ktoré vlastne vlastní, tak boli ohodnotené na celkovo 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je jeden podiel nominálna hodnota 1 dolára. Všetko je to legálne a právne podchytené. Sú tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Tam sú všetky tie legislatívne veci zaznamenané. Napríklad to, že ako náhle sa človek stane investorom, to znamená, že doplatí si ten balíček, tak je aj zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom. Celkovo už je vyše 400 tisíc investorov z vyše 200 krajín a
Už vyše milióna ľudí je registrovaných v tomto projekte. Čo sa týka toho, tak posledná informácia, to som tiež spomínal, že sme v startup fáze. V takejto fáze sa nachádzali aj spoločnosti, ktoré pred sebou vidíte. Tie momentálne najúspešnejšie, ktoré pozná skoro každý, či je to Google, Apple, Microsoft, ale napríklad aj Facebook a ďalšie. Tiež raz začínali, priniesli niečo nové, v podstate zmenili v určitom ohľade aj ten svet a preto sa dostali aj k veľkým peniazom. Konkrétne napríklad spoločnosť Apple vznikla v roku 1976, mala troch zakladateľov a jeden z nich, Ron Wayne, hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za $800. Avšak asi to nebolo jeho najšťastnejšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až 55 miliard dolárov. Ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Vždy bude platiť, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Čiže záleží len na vás, či vidíte potenciál v tejto inovatívnej doprave Skyway, či sa vám to celé páči, či to chcete podporiť. Ak áno, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na dnešný webinár. Sú 3 hlavné dôvody, prečo sa ľudia zapájajú do tohto projektu. Samozrejme, každý by si chcel prilepšiť a tu sa bavíme aj o aktívnych, aj o pasívnych príjmoch, čiže ľudia budú dostávať peniaze z tohto projektu v podstate doživotne a dlhodobo. Stále by to malo byť viac a viac. Potom druhý hlavný dôvod je, že chcú zmeniť a riešiť tú dopravnú situáciu, či už vo svojom okolí, ale aj celosvetovo, pretože tá doprava fakt nie je v dobrom stave a z roka na rok sa zhoršuje. No a tretí hlavný dôvod je práve tá ekológia, že viacerým ľuďom záleží na tom životnom prostredí a chcú mu aj mať možno lepší vzduch, aby aj ich deti a vnúci tu žili potom lepšie, takže aj preto podporujú túto skvelú inovatívnu technológiu. Tak je priestor na otázky, ak sa niečo chcete spýtať, tak kľudne, aj keď dal som vám určite dostatok informácií, jednak základných, ale aj z tých najnovších. Určite ešte viac informácií, alebo možno z iného súdka prinesiem potom z tých Emirátov, tak už teraz sa teším na ten výlet, ktorý bude aj pracovná cesta, ale určite tam bude priestor aj trošku na oddych. Takže pozerám, že otázky asi nie sú, tak ja vám prajem všetkým len tie správne rozhodnutia v živote. No a ešte potom príjemný zvyšok dnešného sviatočného dňa, čiže pekný večer a potom možno s niektorými sa vidíme o 2 týždne v rovnakom čase. Vlastne o 3 týždne, keďže tak o 2 týždne teraz nebude a o 3 týždne potom bude znovu ten webinár. Ja to pre istotu uvedem aj dole do chatu. Takže z mojej strany fakt už všetko a